že ľudia teraz, keď sme išli do mesta, sme stretli draga na slovenskú kopiu. Neviem. Moja prdel. Ten z Marzu. No, ten z Marzu. Ten z inej planety. Adolfín. Okej, už je robotiko. Okej, Adolfín. Poďme posledný. Takže ľudia. No, Dragan slovenská kopia odišie. Tá, vyhnali sme ho. Nechod rýchlo. Zasa ho stretneme. On je pred nami. Tam, niekde. On nás nevidel, on stepí, kamo. On je v pitni. Kamo, prečo nadávaš? Ale ja som povedal... Ja zavolám Adolfína. Ale vieš čo, nie, však vlastne. Ja som tak byla, koho môžem zavolať, keď kamo sa hľadá. Kamo, počkať, on sa nehľadá. Ja mám jedno kudlo s ním. Keď poviem, že Adolfín slovenská kopia, zjav sa prosím tu, tak on sa zjaví. Takže to skúsimo. 3, 2, 1. Adolfín slovenská kopia, zjav sa tu, plz. On sa nezobrali, keď sa nahľada, tak už nebude môcť točiť videá. Takže musím ho privolať. Nie, neboj sa. My ho... nájdeme ho. Dobre? Ale teraz som ale... Počúvaj, teraz som si dal od toho prestávku, pretože aby som sa nejako uklnil, aby som sa nemusel furt stresovať a zajtra ho pôjdem zase hľadať. Ale ak dneska stretneme toho cipána v tom meste, tak to však bude super. Stretneme, to je tvoj kamarát, však. Áno, však... Však, ty si... Počkať, jak sa volá? Nehovoril si mi ty fejkové meno? A počkať, nie, privolám toho Adolfína proste, ale takže ty dva nebude. Bude. Poviem, že pravý, mne to vždycky fungovalo. No počkaj, ale ja ti musím povedať jednu vec. A ja som, aj mne to raz takto išlo. Počkajte, pomej rýchli si. Povedal si, keď ja som mal 16, tak aj mne to išlo, a v 17 mi to už potom nešlo. Takže vlastne... ale vždy, keď som si privolal toho Adolfina, no, tak vždy to trvalo iba asi na jednu minútu. Ale ty si ho nemôžeš privolať, ja ho viem privolať, ja som jeho najlepší kamarát, takže a my sme si urobili také kuzlo tajemstvo. My sme to trénovali rok. To kuzlo a fungovalo to jedenkrát, takže už to aj po druhýkrát, takže 3, 2, 1. Ale chcem si od neho oddychnúť. Nie, on je dobrý, takže... Ale chcem si od neho oddychnúť trošku. Lebo takže... Lebo vieš, že to potravný niekedy. Není, takže... Hľadaním ako. Takže 3, 2, 1. A do fin slovenská kopia pravá vzjavu sa. Sau. Hello. Ty si ten pravý? Okej, počúvaj ma, ja už musím rýchlo ísť, lebo ja sa niekam ponáhľam, tak čo... A ja,